Tak priatelia, predsa sa mi podarilo dostať sa na Starý Váh. Je tu úplne úžasne, krásne. Slniečko svieti, úplne na parádu. A máme nejakých 5 alebo 6 stupňov. Je krásne vonku. A vodička vyzerá byť výživná. Tak ideme pomaličky do nej. Telo dostalo dneska posilovni dobre zabrať. Tak nech sa teraz pekne zregeneruje. Parádička, voda je úplne parádna, úžasná. Priatelia, tuto je hore prúdom a tuto je dole prúdom. Dám si nejakých pár metrov a potom sa vám ešte ozvem. Zatiaľ vám prajem krásny, šťastný, spokojný a požehnaný deň. Vypni telku, zapni rozum. Čau.